ogóle tu reguły jeszcze. Zupełnie reguły. Takže bumšakala, vítam vás u nového videa, moje meno je Martin Hebert. Dneska vás vítam u druhej epizódy z Potuliek po Slovenska. Užívajte. Dnes naše cesty smerovali do kaštieľa v Betliari, kde sa nakrúcal známy jojkársky seriál 1890. 1890 je slovenský historický seriál s kriminálnou zápletkou televízie Joj, ktorý sa začal vysielať 5. marca 2017. Tvorcovia sa pri jeho príprave nechali inšpirovať odmanivou prírodou a unikátnou atmosférou slovenského genera, predovšetkým kaštieľom Betliar a jeho blízkym okolím. Dej príbehu je situovaný do konca 19. storočia. Napriek tomu nejde o vernú dobovú rekonštrukciu a tvorcovia sa napriek konzultáciám s odborníkmi nesnažili o absolútnu historickú presnosť vo všetkých zložkách, ale vytvorili vlastný svet. Niektoré dobové detaily boli prispôsobené v prospech motivov zaujímavých pre súčasného diváka. Hrali tu herci ako Kolení, Majer, Matušová, Kaňovský, Poláková, Karnosová a Burger. Kaštieľ v Betliari je najnavštevovanejším kaštieľom juhovýchodného Slovenska. Nachádza sa v obci Betliare 3 km severne od okresného mesta Rožňava. Kaštieľ pochádza zo začiatku 18. storočia a postavili ho na základoch staršieho renesančného kaštieľa Bebekovcov. Dal ho postaviť Štefan Andráši ako poschodový ešte opevnený kaštieľ so 4 nárožnými vežami. I ďalšie prestavby v rokoch 1792 až 1795, keď prichádza k rozšíreniu, a v rokoch 1880 až 86, keď stavba získala dnešnú podobu, sa viažu znovu k rodine Andrášiovcov, ktorá bola už vtedy jeho trvalým vlastníkom a ktorá mala v majetku nielen hrad Krásnu hôrku, ale aj majetky a bane v okolí Rožňavy. Po staršej klasickej prestavbe a rozšírení južnej časti a priečelia nasledovala rozsiahlejšia pseudoslohová úprava s nadstavbou druhého poschodia, ktorá dala kaštieľu raz francúzskej polovníckej stavby. Kaštieľ zaplnili Andrášiovci množstvom vzácneho nábytku, umeleckých diel a zbierok. Pôvodnú knižnicu založil Leopold Andráši v druhej polovici 18. storočia. Jej interiér pochádza z roku 1792 až 95. Fond pozostáva prevažne z vedeckej literatúry 8. až 19. storočia. Prevahu zbierok tvoria maliarské diela, najmä obrazy realistov 19. storočia. Druhú časť zbierok na prízemí tvoria dozevné exotické predmety a polovnícke troféje, ktoré nemajú rovnocennú hodnotu s umeleckými zbierkami. Park sprestujú nielen jazierka, ale aj menšie záhradné stavby, pavilóny, groty, vodomety. Má vzácne exotické stromy a zvyšky prastarého tisového lesa. Koncom 18. storočia začali Andrášiovci budovať prírodný park. Neskôr ho rozširovali a doplňovali ďalšími dendrologickými zvácnosťami. V súčasnosti má park rozlohu 80 hektárov. Komplex areálu kaštieľa v Betliari bol v roku 1985 vyhlásený vládou Slovenskej socialistickej republiky za národnú kultúrnu pamiatku ako vzácne kultúrno-historické dedičstvo niekoľko storočí. V areáli sa nachádza aj Hermesová studňa z polovice 19. storočia. V najväčšom historickom parku na Slovensku je aj rímsky vodopád, navrhnutý v roku 1823 Jozefom Bergmanom. Výškou 9 metrov je najvyšším umelým vodopádom a zároveň prvou romantickou stavbou v Slovensku. Ja dodám takú zaujímavosť, že ho môžete vidieť aj v môjom vlogu. V oktobri 2016 bol obnovený občianskym združením Androas. Na konci dňa sme si dali vynikajúce Gordon Blue a ako dezert zmrzlinu. Keď sme sa už chystali do Košíc, tak sme v meste videli prekrásny žltý Mustang a sivý Mercedes. Neodolal som sa a odfotil som sa s nimi. Kvôli súkromiu som musel dať cenzúru na SPŽ-tky. V Košiciach sme videli jedno super auto. Bolo to BB Kevin.
Auto, ktoré hralo vo videoklipe Zima spolu. V ten istý deň sme si dali aj krokety s mesom. Boli vynikajúce. Tuto by som ukončil pomaly dneskajšiu epizódu Potuliek zo Slovenska. Ešte vás čaká posledná epizóda, tak dúfam, že ste radi. Určite, ak by ste chceli nejaký takýto podobný formát z cestovných videí, taký dokumentačný formát, tak tam určite dajte palec hore. Zase pre toto video dáme tých 25 palcov hore. Zanechajte tu rozumný komentár, zdieľajte video kamošom a my sa vidíme u ďalších potuliek po Slovensku. Adios. V budúcom dieli vás čaká...